V Bratislave máme dlhodobý nedostatok štvorizbových bytov a tvoria zhruba 17% zo všetkých, ktoré tu máme k dispozícii. V prípade, že ste väčšia rodina a potrebujete viac priestoru, tento byt môže byť pre vás ideálnou voľbou. Najväčším benefitom tohto bytu je veľká predzáhradka, ktorá vytvára dojem bývania v rodinnom dome a poskytuje bohaté možnosti na trávenie voľného času. Množstvo zelene, pokoj a ticho to sú ďalšie výhody bývania tu v Horskom parku, ktorý je vzdialený len pár minút od centra mesta Bratislavy. Nachádzame sa v štvorizbovom byte, ktorý má veľkosť 90 m2 s predzáhradkou s veľkosťou 83 metrov. Byt je kompletne a hlavne vkusne zariadený, dominujú tu zemité farby, prírodné materiály. Tento byt disponuje klímou, vonkajšími žalúziami aj súkromným parkovacím státím. Ranná kávička na záhrade, cvičenie jogy či večerné opekanie s priateľmi a rodinou. To všetko nám ponúka táto nehnuteľnosť. Ak vám tento byt padol do oka, pokojne nás kontaktujte.